Mária Kráľovičová. Pani Mária Kráľovičová, herečka, samozrejme, kto by ťa nepoznal. My si tykáme, čo si veľmi vážim. Odkedy sme sa prvýkrát stretli, hneď si mi navrhla tykanie. Takže veľmi pekne ďakujem. No a prosím ťa pekne, ale na začiatok hovoríme teda o záhorákoch, ale nielen o tom budeme dnes hovoriť. Ale ako je to vlastne s tým tvojim menom, prosím ťa, mňa by zaujímalo. Tak Mária či Marína? Tak pokrstili ma v Šaštíne za Máriu. V Čároch mi ríkali Mariško, Marčo, Marišo, Maro. No a potom som prišla do Martina. Do divadla? Do divadla. Ano. A tam ma slovenský básnik Štefan Krčméry pokrstil Marínou. A odtedy som Marina. Pre všetkých Slovákov Marína. No tak ale... Ja nemám tak krátkosti, vás bolo koľko súrodencov? 5. 4 dievčatá a jeden chlapec. A všetci teda... Všetci žijeme. Všetci žijete. Všetci... A koľko tak máte rokov? Ja som prvá. Ja mám tých dvoch snehuliakov. 80. To je 88. 88. Na zdravie. Mám ďalšiu sestru a najmladšiu. Minule sa v divadle smiali, lebo hovorím, idem na narodeniny do Čárov najmladšej sestre. A hovorí, a koľko má? A hovorím, 83. No. Tak ty sú rodinec taký tínedžeri už vlastne, nie ešte stále, áno. Čiže ty k tomu Záhoriu nie si taká, že Bratislavčanka, no, ja som toho Záhoria nikdy neodišla. To. Neodišla. Ja si myslím, že každý človek proste ako to svoje detstvo si nosí so sebou. A som strašne rada, keď sa môžem so svojimi spolužiačkami a spolužiakmi stretávať. Tých už je málo, ale... No tak, no. Ale je to úžasné. No. Koľký sa tak stretnete? Keď je no. Teda stretnutie... Ale hovorím, že ja tie čiary mám strašne rada, aj vôbec Záhorákov mám strašne rada, preto aj vypráviam, ešte furt, pretože ja hovorím, že my Záhoráci... V Čileky sa každý pchá do tej Európy a Záhoráci už byli predsa dávno v Európe. Však sme chodili do Vídne s Grincajchem, ne? Čím na trhy. Grincajch? Ne, víš, co to neviem, je? Čo... No, mrkvu sme predávali, grumbir sme predávali, petržlen, tak vajíčka, tak my sme tam už boli dávno. Slovensko ešte vtedy tvrdo spalo, keď Záhoráci boli v Európe. Áno. No a... No ale prosím ťa, ty si bola aj, keď hovoríme Záhorie Bratislava, aj richtárka Záhorákov v Bratislave? Ja, áno, bola som 9 rokov. Čo to je, prosím ťa? 9 rokov. 9 rokov? Čo taký richtár robí? Taký preháňa tých druhých. A ale robili sme plesy. Plesy. Plesy, o ktorých sa hovorilo na celom Slovensku, možno aj v Československu, že sú to najlepšie plesy. No ale takto sme teda troška povedali z tej mladosti, ale prosím ťa pekne, ten tvoj divadelný život, ty máš tento rok, dobre hovorím, 70. výročie v divadle? Začala som 71. 71. sezónu v divadle. Takže 70... Ale ja som niekde sa dočítal, že... Ja neviem, že či to je pravda, že nejaký že prvý striptiz v divadle si robila? Oho! Takže, áno. Nezabudni! Áno, prvý striptiz! Predstav si... Je to pravda? Ja nezabudnem na 28. mája 1955. Otváralo sa... To sú dátumy, čo? Ja si nepamätám minulý týždeň, čo bolo. Otváralo sa Hviezdoslavovo divadlo. My sme na to chystali Herodes a Herodias. Ja som tam robila... Ja, Herkules som myslel, čo nie. To som sa čudoval v Hviezdoslavovom divadle. Salome. Na tento dátum bola premiéra, samozrejme, že som ako Salome... Poznáte Herodes a Herodias, to hral Bagar, pani Meličková. Laco Chudík bol Jochanan.
ktorý proste ako prišiel o hlavu. Pretože ja som ju chcela ako Salome. Ano. Ale aby som ju dostala tú hlavu, teta Meličková ako Herodiada mi pošepkala, že musím zatančiť jeden úžasný tanec. Proste ako Salome. No, ako Salome. Ja, ako mi to pani Meličková Herodiada, moja mama povedala, tak som utekala. Herečka, keď uteká a vie, že málo času má, čo ja viem, 2 minútky na prevlek, tak ja som utekala. Po ceste som sa rozopínala, aby som prišla a garderobierka už tam vždycky čaká s tým kostýmom však. A zrazu vidím, že Terka plače, garderobierka, moja kostýmerka. A čo je, čo sa stalo? Pani Kráľovičová, však my nemáme tu kostým. A ja som tam hola pred ňou stala, teda v nohavičkách a podprsenke, ale som videla, že už je prichystané, tá hostina je tam pripravená, Di Barbora sedeli tam všetci, proste ako to, ktorí čakali na tento hriešný tanec. Tak... a ja som ale vedela, že nemôžem proste hľadať kostým, alebo aj garderobierka. Takže ja som, tak ako som bola v nohavičkách a podprsenke, ja som vybehla a dostala som aplauz. No tak, to sa ani nečudujem. Ale... To bolo prvý striptiz na Slovensku, pretože ešte na Zelenej ulici nebol otvorený ten profesionálny. Ty si to vlastne toto zahájila na Slovensku. Takže zahájila. No prosím ťa, ale kritiky, čo na to hovorili? No tak tlieskali mi. Tlieskali? Akože to, áno, tlieskali. Ale predstav si, že bola celá strana a vláda a ja potom ten kostým, vieš, kde sa našiel? Kde? Na 5. poschodí. Alebo ja som... Počúva, ale... Lebo my sme to alternovali s jednou kolegyňou a ja som robila premiéru a to otvorenie divadla. Otvorenie divadla, slovenské. Ale počúva, ja viem presne, ako to bolo toto. Lebo nie je to tak, ako to býva v tých chvíľach, že teda tá kolegyňa, herečka, čo si sa s ňou alternovala, nepovedala ona potom, že si to urobila na schvál? Povedala, že som si urobila. Čako? Tak? Nie, no tak... To ako z amerického filmu, až to urobil určite na schvál, no? No, ale predstav si, potom bola recepcia veľká. A tam si oblečená už išla? Tam som vôbec neprišla. Aj tak. Môj muž ma odviezol hneď do nemocnice. A dostávala som infúziu. Ja, ty si bola v takom strese, alebo čo? No jasne, ale dohrala som celú hru, ale toto bolo hneď v prvom dejstve. A to malo proste 3 dejstva. Prosím ťa... Ale ja neviem, ako som to dohrala, dohrala som to. A to spodné prádlo si mala aké? Pekne som nosila, veď jasné, no čo si ty myslíš, že čo, bombardiáky? Tak už som mala takéto a podprsenku bardotku. Ale, neviem čo je, ale v 55. to muselo byť teda, to je, to ti poviem, to je, no. Tak ja neviem, ale ty si hrála, vieš, lebo stále sa mi to s tým Záhorím a tak, ale ja som ťa nevidel, lebo si aspoň nepamätám, že také tie slovenské predstavenia, že nejaké sedláčky, alebo v tej klasike slovenskej, to si hrála minimálne, však? Ale nie. V Martine som začala a jedna z mojich prvých rolí bola Anička v ženskom zákone. To bola premiéra niekedy. Prišla som do Martina 15. augusta. 15. O koľkej? 15. septembra už bola premiéra. A už som robila Aničku. Anička? Potom sme s tou išli... Ale to malo aj úspech nejaký, vždy keď si... Ja... No, malo to úspech, pretože v 46. teda sme išli do Prahy na divadelnú žatvu. Ano. To bolo z celého Československa, boli tam súbory teda, ktoré boli vybraté. A ja som tam na tej divadelnej žatve dostala prvú cenu ako talent roku. No. Potom to bola potom, prvá to bola sedliačka. Prvá sedliačka. Potom som naozaj len hrala samé Aničky, Evičky, Juliu, princezné a proste pekné dámy, intelektuálky. A po 30 rokoch prišiel k nám veľký režisér Miloš Pietor. A
zasa ma obsadil do nového života od Tajovského. Mm. A tam som dostala naozaj takú dobrú sedliačku. Ja som prišla domov a mužovi som plakala, Miro, Miro, však ja hrám samé tie princezne, samé tie kráľovne, no akurát sedláčku budem proste ako toto hrať. No, za tú som dostala potom Bagarovú cenu. Dúvaj, Mano. Ty si len tak raz za 30 rokov strúhneš takúto rolu a hneď cena. No veď práve, a za sedláčky. No ale potom bola ďalšia. Ešte? Po 30 rokoch? Nie, potom bola ešte, potom som v televízii robila, v televízii v Jonašovej hre, a tam som robila hluchonemú Sidóniu v televízii v 5 dieloch. Viete si predstaviť, a za to som dostala Zlatého krokodíla. Hluchonemú? Tak zase, za všetky sedláčky, ktoré... No, a teraz som mala tento rok Bačovú ženu. Bačová žena? Áno, tam tiež robím jednu sedliačku. No a za to bude už cena nejaká, tiež. Dosky už boli? No, že možno dostanem cenu. Možno doska, doska by mohla byť, nie za to. Je to dobré, prídete sa pozrieť, ale tam proste hrám nie v sedliackých šatoch, ale hrám aj s vlečkou. No prosím ťa, a ešte teda pred chvíľočkou sme spomínali manžela. No. A vy ste boli spolu koľko rokov? 56. 56 rokov. Teraz je to 10 áno. rokov, čo je v nebi. Áno. A on okrem toho viem, že aj prekladal nejaké veci. On čo robil? Čo robil? Áno. No, prvú básničku mi preložil, to bol Simonov, Čakaj a ja sa vrátim. Áno. A potom mi preložil Manon Lesko. Manon Lesko. Áno, prekladal pre mňa aj hry, pretože bol básnik, spisovateľ, novinár. No tak tu Manon chceme. Chcete počuť Manon Lesko? Áno. No, jasné. Prečože ja Manon od 16 rokov mám? Prečože sa páčim všetkým, v čom? Som Manon. Som Manon Lesko. Rodičia poslali ma sem, aby som navštívila sestru Františku a poklaknúc na zemi riekla, že jej si chcem za mníšku. Mám preto málo času. Môj čas je skúpy. Lebo dnes večer do kláštora vstúpim. Viete, nejdem do kláštora dobrovoľne. By tam dobrovoľne ide málo ktorá. Moji rodičia to nastojčivo chcú. Doma mala som 5 šperhákov. Neviete, čo je to pre mňa za pohromu, keď môjho dobrúčkeho strážcu Piera má dáka a batiša vystriedať. Čo to bolo? Bosk, malúčký, malý. Vy božtek ste mi dali, milý môj. My sme sa povoskali. Som šťastná, nič ma nebolí, ako keď som chodievala do školy. Taštička sa mi prudko kolembala. Tu bola vaša Manon ešte malá, srdce ty hrkoceš. Kamienčok maličký od môjho otecka, od mojej mamičky dopadol na zem, ale tie ďalej nedočkal krajších chvíľ. Poď rozpustiť mi kučery a zažni sviece. To mám rada. Poď, čakám v páperi a sne. Bielučký sneh stále pada. Uspí ma navždy. Neprebuď. Veď som vedela, že v svete môžu stať sa divy. Že raz postretnem anjela. A že ten anjel bude živý. No nádhera. No a aby sme to teda trošku odľahčili zase, ja som počul takú vec, je to pravda, že vy ste mali oddelené spálne s manželom? Áno. A to je recept na to šťastné manželstvo? Ja si myslím, že áno, lebo keď si človek zaklopká, áno. On mal svoju izbu, ja, tak a predsa na návšteve sa lepšie správate. Dobre, takže povedzme už len na záver, v čom ťa diváci môžu vidieť. Hovorili sme Bačová žena.
Národnom divadle. Môžete sa prispozrieť toto predstavenie. Leny. S Zdenou Studenkovou. Áno, so Zdenou Studenkovou, ktorú napísala autorka pre ňu. Áno, výborné, prídite sa pozrieť, je to fantastická hra. Teraz sme, koľko rokov sme hrali? Asi 20 rokov sme hrali Chrobáka. A Chrobák v hlave ešte. Ale teraz ho až stiahli, po 30 rokoch. Tak ale to je fantastické. No, tak to bolo asi 500. V 88 rokoch regulérna sezóna vlastne, no. V Národnom divadle. Úžasné. Veľmi pekne ďakujem, držíme palce a tešíme sa na ďalšie a ďalšie predstavenia. Mária Královičová!